To si jebe. Nejsem rád. Jebe. Môžem ísť ešte? Chceš? Ale už je 6. Áno, rovných 6. Za 2,6. To za 2 minúty sa stíham. Jebe. Dobre. Koľko dále? Fúha. Čo, vytočil si to tam? No, v pohode, začal. Je to psychopat. Čistý psychopat. Ja mám si brýle. Aby som bol silnejší. Už ho jebe. Jebe ho kade tady. Vidím, že ide ale 300. Je to dosť veľký zážitok. A to nemá nik. Úplný drak. Tu si ho počkáme, lebo ide až vláde do piče. Kokot.